Premiér Viktor Orbán v rozhovore pre kanál Patriota na YouTube povedal, že krajiny Európskej únie doteraz naliali do rusko-ukrajinského konfliktu približne 100 miliárd eur, rovnako ako USA, a dodal, že Európa stratila hospodársky rast, ktorý podľa neho stál pravdepodobne niekoľko stoviek miliárd, a tiež ho možno započítať medzi straty vojny. Premiér Orbán povedal, že hoci to ľudia nevedeli, aj oni doplácali na vojnu a tvrdil, že ceny v obchodoch nie sú ako v čase mieru. Nehovoriac o tom, že počet obetí v rusko-ukrajinskej vojne je už medzi 500 000 a 1 miliónom. A to sú len dve slovanské krajiny vo vojne, ale nie Európa. Premiér povedal, že sa pravidelne pýtal, koľko ďalších zbraní a koľko peňazí by bolo potrebných na vytlačenie Rusov z Ukrajiny. Ale jediná odpoveď, ktorú dostáva, bola, že Putinovi nemožno dovoliť vyhrať. Európa sa podľa neho rúti do vojny bez toho, aby existovali odhady týkajúce sa množstva peňazí a vybavenia, ktoré by potrebovala na dosiahnutie svojho vojenského cieľa, a dodal, že nikdy nevidel nič nezodpovednejšie. Premiér Orbán poznamenal, že v prvej a druhej svetovej vojne zomrelo okolo 57 miliónov ľudí, pričom aj v Maďarsku si vyžiadali viac ako 1,5 milióna obetí. Keby mohli žiť normálnym rodinným životom, dnešné Maďarsko by nemalo demografické problémy a nemala by ich ani Európa a nezostal by priestor pre migráciu, povedal premiér. Toto sú veci, ktoré sme vojnou stratili, a dodal, že každá európska vojna je aj európskou občianskou vojnou, v ktorej sa navzájom zabíjame. Preto by prvým reflexom každého európskeho vodcu v akejkoľvek vojne malo byť zabrániť eskalácii a všetky ozbrojené konflikty by sa mali považovať za zlyhanie. K téme povinnej vojenskej služby, ktorá naberá na sile v západnej Európe, premiér Orbán povedal, že po nastolení mieru v Európe sme si všetci mysleli, že to nie je potrebné. Bolo by dobré držať sa súčasnej situácie a nechať veci riešiť profesionálnu armádu, pričom sú niektoré zásadné poznatky, ktoré sa dajú odovzdať mladým ľuďom aj bez vojenskej služby, dodal. Nechceme, aby o nasadení našej mládeže vo vojenskom veku rozhodoval niekto iný, povedal premiér s tým, že Manfred Weber, šéf Európskej ľudovej strany, hovorí o paneurópskej armáde, do ktorej by bola povinná branná povinnosť. To je niečo, čo neurobíme. Zabudni na to. To je jeden z tých bláznivých nápadov, povedal premiér Orbán. Premiér povedal, že čím stabilnejšia je maďarská vláda a čím jasnejší je názor ľudí na vojnu a mier a podporu mieru, tým väčšiu šancu má udržať krajinu mimo vojny. Povedal, že prípad NATO bol zložitejší a tvrdil, že vláda dobre pochopila snahy Európskej únie zatlačiť nás do vojny, ale NATO je obranná aliancia, ktorá sa teraz chce vydať na cestu stať sa stranou vojny. Takže musíme aj naďalej stáť za mierom v NATO a zabrániť im, aby nás prinútili ísť do vojny, bez ohľadu na vojenské argumenty, ktoré by použili. Toto je niečo, čomu sa musíme nakoniec vyhnúť. Povedal, že niektorí argumentovali opačným smerom a dodal, že hoci tieto argumenty nemusia byť nelogické, pre Maďarsko predstavujú také vážne riziko, ktoré sa dá merať v desiatkách a stovkách tisíc stratených mladých ľudí. Maďarsko preto podľa neho musí urobiť všetko preto, aby zostalo mimo konfliktu.